Takže ahojte ľudia, toto je video pre Filipa, pre môjho kamaráta, on točí tiež na YouTube a potom toto je môj avatar, volá sa tam Vicky Blauková a normálne ja viem, že som teraz išla sem, ale majú ho aj tu, to je jeho avatara, toho môjho kamaráta Filipa. Tak si ho tu napíšeme. Tak. A máme ho tu. Áno, ja som mu dala aj followers. Má odo mňa following. A áno, chcela som si ho pridať do friendov, ale ešte furt sa čaká. Asi teraz není online. Janka je offline.